Dámy a páni, monštra, monštredi, nazdar a vítajte v ďalšej epizóde Dishonored. Dámy a páni, minulé epizóde sme skončili v tejto strašnej budove, kde som sa musel tak nejak vybaviť s asi 6 členmi Slack Joe'ho gangu, ktorí sa chceli vlúpať do istého trezoru, do ktorého ja som sa chcel potom vlúpať, ale stále som nenašiel kombináciu. Takže som docela v prdeli. Vec je, že to nebola vôbec príjemná chvíľka, bol to asi zatiaľ najviac zosraná časť celého Dishonored, kedy som tam minul 9 skurvených šípiek na asi 5 týpkov, následne celú fľašu jednu láhvičku na manu. A aj tak sa mi tých idiotov ledva podarilo uspať. Jednoznačne, ja som potom celú túto budovu vylútoval, neukazoval som to na videu, vyšiel som von, no a teraz tu stojím na lampe nad strážnymi a rozmýšľam, čo tak nejak robiť so svojím životom po tom fiasku tam vnútri ďalej. Well, čo by sme mohli ale robiť je, že sa pozrieme na srdce a pôjdeme po tých kostených amuletoch. Pretože teraz máme Palina Dunwellské whisky, alebo tu máme Golden Cat. Buď ísť rovno do toho Golden Catu, alebo ísť do tej palírny. Že ja docela rozmýšľam, čo spraviť, ale najprv by som sa asi pozrel po tých kostených amuletoch, pretože obávam sa, že sorry. Piči, jak mi zabehlo. Obávam sa, že keď to raz prepískneme toto, tak už sa sem nebudeme môcť vrátiť. A to by bol docela solidný prúser. What the fuck, čo sa práve stalo? To by bol docela solidný prúser, keby sme sem nemohli vrátiť a nezobrať tie amulety, ktoré teraz práve potrebujem. Tak, ok, tu máme nejaké krysy, sekundu, tam myslím dole sú výpry tuto. Jo, to sú výpry, takže k tým sa približovať moc nechcem. Sekundu, vybereme si toto a what the fuck? OK. OK, zbavili sme sa ich a dokonca bez šipky. Wait. Take this. It's the backdoor service key to Bunting's house, the art dealer on the main street. I used to work for him, you know, before the plague. He's let all his servants go, but he's still there. Probably hoping he'll be able to sell something from that safe of his. I don't know what he has left, but it's all I have to offer you. Please take it. OK, vec je, že služebná zóna poskytla klíč k služebnému vchodu do jeho domu, ve ktorém sa údajne mají nachádzať cennosti. Wait a fucking second. Obchodníka s umiením, jo, to je ten obchodník s umiením, lenže my už sme tam boli a zistili sme, že tam rozhodne není, takže, well, s tým si moc nepomôžeme a kľúč odtiaľ vážne už nepotrebujeme, pretože ja mám taký pocit, že kľúč odtiaľ už dávno mám, pretože vnútri nejaký kľúč bol a ja som sa tady vlúpal cez druhé poschodie, takže toto je nám v podstate zbytočné, ale som aspoň rád, že som zachránil túto tú služobnú, predsa len to troška zdvihne náladu potom, ako som to dojebal v minulé epizóde. No a teraz, aby som sa konečne vrhol na tie kostené amulety, takže tam máme jeden rovno pred nami. Oh shit, ok, toto nebude dobré. Musím sa dostať nejak na vyvýšenú pozíciu. Viem sa tam dostať, ok. Ja viem sa tam dostať. Teraz sem. Paráda. No uvidíme, koho tu ešte máme. Tuto máme jedného strážneho, tam máme druhého strážneho, tam máme tretieho strážneho. Strážnych takzvané tri prdele, dámy a páni, lenže ja sa ich chcem pravda, že zbaviť. Pretože tu sú cenné predmety a hlavne je tu niekde ten amulet. Kde je ten amulet? Ukáž sekundu, pozrieme sa na to. Jo, tam rovno na druhej strane za všetkými tými strážnymi, ako kurňa fixina. OK, otázka je, ako sa tých strážnych zbaví. Môžem vyskočiť sem na túto lampu. To je jedna z vecí, ktorú môžem spraviť. Kto ma tento idiot sleduje? Tento ide kam? OK, ten sa vracia. Poď. Dobre, zoberme telo. Šupi to presto sem, yes!
Dobre, takže jedného pána na ovlenie sme sa zbavili, rýchlo presujeme do kontajneru, aby si na neho krysy nedošli. Paráda, tu sa schovaj, mám lase. Dobre, jedného sme sa zbavili a to je dôležité. Vždycky, keď sa jedného zbavíte, tak to začne byť o niečo jednoduchšie. A to je dôležité. OK, skúsime vyliezť znova sem hore. Paráda. To je taká ideálna vyvýšená pozícia. Kažko, tu máme ďalšieho, sekundu, pozrieme sa na to. Pozrieme sa na EADS DICE a zbadáme, že či tu máme paviť ešte nejakého. No problém je, že cez tam tú elektrickú clonu na nás stále jeden pozerá. To je docela solidný prúser. Keď nejaké by sa to dalo nejak odlákať? Keď na druhú stranu potrebujeme to vôbec odlákať? Však jak ďaleko títo idioti chodia? To je otázka. Jestli by nechodili príliš ďaleko? Jestli by nechodili príliš ďaleko, by sme to tu mohli vylútovať bez toho, aby sme sa o nich museli postarať. Ja vyzerá to tak, že nechodia príliš ďaleko, takže... Poďme sa pozrieť sem. Všem strážným dôstojníkom musel pozorujeme vás, že Clavier Boulevard, ktorý vede k Holgerovie námestí až do odvolaní uzavře na úrad nejvyššieho vševidovcího je stavu krize a veškeré jednání že vševidovci lze provádeť pouze mým prostrednícím. Veškerá dříve uvedená povolení se tímto ruší. Bývalý nejvyšší vševidovcí Campbell byl označen za kacíře, čož je náboženská událost tak dalekonosného významu, že vševidovci v tomto ohledu neznají slitování. Campbell byl zbaven všech pravomocí a každý, kdo by mohl nabídnout přístřeší nebo pomoc, bude uvězněn. A to se týká také členů stráže. No ok, sekundu, já si dám jeden tento elixír, ok, bohužel jsem vypil zlý elixír, Ježíši Kriste! Keď sa darí, tak sa darí, čo dámy a páni, že jo? No a teraz, keby som sa dostal sem hore... Shit. To som posral na plnej čiare teraz! Ono, ja stále zabudám, že na tieto vecičky sa nedá vyliesť, pretože ono vás to vždycky hodí... ...keby nabok. Sem. Sem. Paráda! Paráda, paráda, paráda. Jo, tu je ďalšia vežička! Ty vole, tu som si vôbec nevšimol. Problém je, že tá vežička... OK, hneď sa jej zbavíme. Tak, myslím, že najbližšiu dobu sem určite nikto nevyleze, kto by nám to chcel znova opraviť. Tu máme nejakú vecičku. Sekundu, pozrieme sa na srdce a... Kde je ten amulet? Ten amulet je v Golden Kid rovno? Ja to teraz nechápem, kde je ten amulet. Tam mi ukazuje Golden Cat, ale ten amulet mi ukazuje 37 metrov odtiaľto. To ja neviem, či je to priamo v tom Golden Cat. Alebo či je to niekde inde. Jo, pretože toto je troška divné. Ja si budem musieť dať za ďalší pierový elixír, ty vole, nejak tu príliš veľa míňam manu. By som nemal asi v takom počte robiť. Ale kde je doprdele ten... Že nič iné ma nenapadá, jediné, že by som sa tam... OK, sekundu. To som celý čas išiel úplne na hovno sem. Ne, to musí byť tu Golden Cat, to je už iná lokácia. Zase mi... Kde je ten skurvený amulet, ty vole? Toto je troška retardované. Že fakt netuším. Nie, že by tu bol vchod do nejakej budovy, o ktorej ani neviem. Až, pozrieme sa sem teda. Golden Cat, ukáž sekundu, pozrieme sa ešte raz na ten amulet. 32 metrov odo mňa. Ale tu není nič také, či je? Jo, počkaj, tu je nejaká cesta. Ne, to je zavreté. To je zapečatené. Ja tu nevidím fakt žiadny vchod. O, oh, shit, tam myslím, ma týpek všimol, ale tam je nejaký vchod dovnútra. Jop, ten ma skoro zbadal. Ten ma skoro zbadal, pretože sa tu premávam, aké by sa tu nechumelilo. Ale ono pomaly, ale si strašná trpezlivosť, pretože som si myslel, že sa len prídem. Zoberiem si ten amulet a budem mať svetý pokoj, ale vyzerá to tak, že... No, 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 no. Oh, fuck. To bolo hodne sprosté teraz.
Jo, takže sem sa dá ísť, ale nedá sa tam ísť, pretože potrebuješ klíč od hotelu u kapitánovi Sesle a ten získam jak do prdele. Ty vole, toto je celé nejaké až prespríliš prekombinované na môj vkus. Je, fakt sa ich nezbavím? Jo, no je problém, že tam tí vzadu ma vidia. Okay, zoberme si tieto vecičky. Keby tu bol aspoň nejaký iný vchod, že nejaké otvorené okno alebo niečo, ale tu nič není. Že ja fakt netuším, jak získam ten kľúč odtiaľ, takže idem odtiaľ to zatiaľ preč, pretože... Že tu nemám na výber, že jo? Tu neviem sa dostať k tomu kostenému amuletu. A do tej novej oblasti nechcem ísť. Takže viete čo, idem sa stretnúť so Slugjawom teraz. Uvidíme, čo vznikne z toho. Skáči sa odtiaľ to dostanem bez toho, aby ma videli stráže. To bude docela problémové. Počkajme si na manu. OK. Vlezeme sem. Tak, takže neotvoril som ani ten trezor zatiaľ. A nenašiel som ani vchod k tomuto amuletu. Ty vole, toto je tu nejaké až presplíliš prekombinované, preposchovávané, až ma z toho ide jebnúť. Attention, Dunwall citizens. This district is now under a mandatory whale oil ban. Compliance will be strictly enforced. Okay, k tomu sa nedostanem. K tomuto by som sa teoreticky mohol dostať, ten je tu dole podobnou, ale tam sú výpry. Čiže to bude troška problém. Takže výpry sú nie až taký problém, ale ja ich pravda, že nechcem zabiť, to je problém. Koľko je ich tu? Oh shit. Dobre. Dobre, títo mamlasy by sa ku mne nemali dostať, to je v pohode. Títo mamlasy by sa ku mne nemali dostať, takže šupy to presto hore. Počkaj, čo sa týka inventáru, viete čo ma zaujímalo? Koľko mám ešte pierových duševných liekov docela dosť? Paráda. Ešte sú maximálne v pohode. Dobre, jedného dáme. Výpra, paráda. Okej, ten je dole. Dobre, rýchlo hore. Je, oni na nás tí výpry nemôžu, pokavať sa ich takto... ...im takto zdrhnete. Ďalší dole, paráda. Neviem, či by som ich tu mal nechávať, alebo či by som ich nemal náhodou. Jo, ja by som ich mal uložiť sem hore. Aspoň, aby ich krysy nedostali. Keď ich dostanú krysy, tak je to v predeli. Ono, predsa len tí ľudia zanedlho chcípnú, pretože toto je posledné štádium toho moru. Nie, zostan tu. Ale tak či tak, pokiaľ ich zabijete... Shidon ide sem rýchlo, nabíjaj sa mana, yes! Pokiaľ ich zabijete, tak to prispieva k tomu chaosu, čo je pekný bullshit, ale... Čo už? Dobre, posledný. Odneseme telo. Prdneme ho sem hore. Paráda, zepne sa! Nezepte sa. Musel sa ako, že sa vyjepu. To by ich mohlo zabiť teoreticky, že jo. No dobré, takže ďalší kostený amulet by mal byť teoreticky niekde tu. Ak správne chápe. Tu budú výpry, že? Nie, to je tá stará... To je tá stará pani? To je tá stará pani, pre ktorú sme robili questové línie. What the fuck? Čo tu robí? Čo sa presťahovala? A stará budova sa jej nepáčila? Vyzerá to tak. Dobrý večer, madám, všetko v poriadku, nikto vás neobťažuje. Jo. Postarili sme sa o to cizinec, jo, tu máte viac o tom cizincovi. No a teraz čo dále? Ukáž sekundu, tu je ten kustený amulet, ukáž, aký sme získali, hneď sa na to pozrieme. Kolo šťastí 2. Elixír ti občas doplní manu, jasné, to je vyupgradované, je to kolo šťastie. Ukáž, čo má tu, madam. Ja vám to tu len troška preorganizujem, troška vám to tu prehľadám. Dveře do Golden Cat, OK, takže tu máte ďalší teoretický vchod
do Golden Cat, pokiaľ by ste chceli. Ale to my nechceme spraviť, my sa najprv chceme stretnúť so Slug Joe. Ja to tu len preskúvam skrz amulety teraz. Pozrieme sa ešte tu. Okay, zoberieme náboje. Dopis od Ellison. Milý Danieli, stále sem sa geoložkovú Horizon Trading Company na ostrove Serkonos. Byli sa vydáme na první prúskum ježne o Karnaky. Neváhej z odjezden dlouho. Slyšel som, že prí začínají zavírať všechny cesty z mesta a brzy už nikoho nepustí ven. Počkej na mne v Karnace. Well. Vyzerá, že tak, že na ňu už rozhodne. Nikto nepočká. Dobre, že to sa mi páči, jak tu tých výprov mám naskladaný. OK, jumpity jump sem, dáme si jeden pierův amuletoš, teda elixíroš, duševní. Jumpity jump sem a... Jo, teraz by sme mohli preskúmať tie oblasti. What the fuck? What the fuck is this shit? Počkaj, to sú tí asasíni! To sú tí asasíni, čo zabili císarovnu! What the hell? Prečo tu len tak z ničoho nič sedel? Čo to bolo za kravinu? Vyzerá to tak, že sa tu začínajú nejak... Kto je tamto? Znova jeden z nich, ukáž, približíme si to. Jo! Jo, je to on! Ďalší atentátnik! OK, musíme sa za neho nejak dostať. Musíme sa za neho nejak dostať, aby si nás nevšimol. Že to bude musieť celé obísť. Kurva. Prípadne sa to dá ešte inak spraviť. Ne, nebude sa to dať inak. Ja som si není totiž to istý, či ma uvidia alebo neuvidia. V tom spomalení času, keď nemám to maximálne spomalenie času ešte. Jo, ja proste nemám úplne spomalenie času, ja nemám zastavenie času, ja mám len spomalenie času. A to by ma mohli vidieť, takže nebudem to riskovať. Chcel som totiž to spraviť to, že by som zastavil čas, prebehol za ňo a odpravil ho. Ale radšej to nebudem riskovať, pretože fakt som si nie istý, že či by to tak fungovalo. Okej, okay, jumpity Johnson dole. Dáme si pohľad. Jo, takto si to radšej obídem a dostanem sa za ňo. Kažte, bolo to to? Jo, to bola len krysa. Tu máme nejakého pána na holenie. Počká, nechcem najprv toho atentátníka dať dole. Kto to je? Není to ten týpek, čo som ho zachránil? Jo, myslím, že je to on. On sa presunul. Do prdele! Zrovna teraz sa presunul. Viete čo, idem sa pozrieť najprv sem teda. OK, jo, to je ten obchodník. Ukáž, čo si vyhrabal. Takže, máme tu uspávacie šipky. Čo by sa šiklo? Viete čo, ja si ich 5 kúpim. Pretože som ich minul nedávno kurevsky veľa. A to zatiaľ stačí. Máme tu niečo, čo by mi doplnilo zápalná šipka, OK. Dúfam, že mu nebude vadiť, že... Dúfam, že mu nebude vadiť, že mu to tu ujebem tieto veci. A je to sa hore... O, počkaj, tu máme ešte niečo. Lečivé byliny, paráda. No a teraz, jo, ten atentátnik, alebo ten asasín. Problém je, že on ako keby vedel, že som tu. Oh, fuck! What the... OK, viete, čo potrebujem spraviť? Je toto, toto. A vypadnúť odtiaľto. Hodne rýchlo odtiaľto vypadnúť, keď nechcem zabiť. Vedia o mne, alebo nevedia o mne? Vyzerá tak, že sme sa ich zbavili. Do prdele! Ja som fakt nečakal, že oni ma zbadajú. Ja som fakt nevedel, že oni ma zbadajú, keď spravím ten rýchly preskok. Jako to som fakt nevedel. Hovorím, dobre, teraz preskočím na druhú stranu a toho jedného odpálim. No ty vole. To vyzerá to tak, že na týchto atentátnikov si budem musieť dávať troška väčší pozor, než som predpokladal.
Otázka je, kde sú. Teraz. Jeden zostal. A, jeden je tu. Jeden je tu, jeden je tam. OK. Jeden je tu, jeden je tam. Toto jedného by sme mohli dať. Toto jedného by sme mohli odpáliť. Že on sa tam teraz pohybuje jak totálny retard. Ja neviem, či si ma... Ja to savnem. Ja neviem, či si ma ten jeden všimol, alebo či tam bol nejaký druhý, ktorý si ma všimol. Paráda. Jedného máme. Tam je druhý. Tam je druhý. Možno, že tento si ma všimol. Čo ja viem. Ale mne sa zdá, že oni si proste všimnú, aj keď tam blinknete. Keď cez nich blinknete, tak oni si vás všimnú. To som fakt nevedel, hej. Som myslel, že to bude maximálne v pohode. No ale vyzerá tak, že som sa docela solidne prerátal. Docela kurva solidne prerátal. No dobre, jak tento chodí? Keby sme zastavili čas, tak by sa to dalo. Alebo... Paráda. Dobre, druhého atentátika máme, ale tu je niekto pred nami. A neviem, čo je to zač. Až tohoto atentátika sem hodíme. Mŕtvola, mŕtvola. A toto je čo, výper? Neviem, či je to výper, alebo nie. Jo, to by mal byť výper. To bol, myslím, výper. OK, dobre. Wow, ale toto ma teda prekvapilo. Ďalší kostený amulet, skvelé. Takže, čo máme teraz? Duchovní síla, elixir ti doplní o nieco více many. To by sa oplatilo namiesto Albína určite. A počkaj, ja môžem vlastne nosiť četky, že? Ja môžem vlastne nosiť četky, takže prečo kurňa fix nie? Fú, ty pičo, ale ako toto normálne som zostal úplne v pomíkove z tohoto, dámy a pánovia. Úplne som z toho na sračky zostal, tak povediac. Dobre, takže teraz tu všetko pokradneme. Vyzerá tak, že týchto asasínov sme všetkých dali dole. Kto je tamto? Kto je zase tamto pod nami? Že by to bol ten predavač, akurát, že sa presunul po tom, čo videl ten boj medzi nami. Aj to je možné. Už nič nezobereme. 50 mincí. Ukáž, čo máme tu. Nejaký chléb. OK, takže. Slinkneme sa sem. Matčin denník, zápis 8 je... Morris onemocnil deti ťaké, aj sem zatím skáze unikla, čo je šťastný. Hviezda na nebi je príč, zápis, mám horečku, žiadny strážny už sem nechodí. Jo, to je asi nejaký dosť smutný príbeh práve tejto rodiny. Zoberieme si jedno pierov duševní lék. Zoberieme si nejaké obyčajné šipečky z tohoto mamlasa. Jo, vyzerá tak, že zmenil pozíciu po tom, čo tu videli, ak sme sa tu mlátili. Tam niekto chcípol. Uuuu, to nie je dobré. Vyzerá tak, že tí asasíni sa postarali o miestnych hromotlovkov. Celá nepríjemné pre nich, ale aspoň jedného zachránime. Počkať, žije vôbec? Jo, on je mŕtvý, na čo ho prenášam, ja idiot. Tak na tom si môžu krysy zgustnúť, to mi nevadí. Takže dáme šestečku a tam už je jediné tým kostiny amulet je na tej strane. Ale k tomu nemáme kľúč, takže to je docela solidný problém, jo? Neviem, kde ho zloženieme, asi to budem musieť vygoogliť, dámo a pánovia. No dobre, takže čo teda spravíme, že ideme sa pozrieť. Ešte je tu jedna časť mesta, v ktorej som nebol. To je tu. Jo, u tej starej pani tam už sa nedá ísť. Sekundu, dáme si as dies. Pozrieme sa, či tu ešte niečo pre nás nezostalo, ale vyzerá to tak, že nie. Takže, dámy a pani, je na čase ísť za Slagjavom. Jo, zo pár mŕtvol tu rozhodne narobili miestni. Ty vole, oni to tu vyvraždili asi komplet, čo? Ha, lol. Di do Dunvalského palírny, OK. Let's go, uvidíme, čo nám Slag Joe povie na to, že sme mu to tu naposledy docela solidne otrávili. That
That's what they get for taking free swigs from the still. Okay, teraz neviem, či oni... Elixir is supposed to prevent the plague sickness, fight it off. But someone poisoned the bootleg still, and now we got the elixir that gives you the plague. I don't think that's what that word means, idiot. Well, how would I know? It's some other word. Anyway, I almost feel sorry for the poor fools that drank that bad elixir. Jo, rozprávajú sa o tom, ako sme im otrávili ten elixír. A ja teraz neviem, či tam môžem ísť dole, alebo nemôžem. Ja to save-nem a skúsim skočiť dole. Hello! Jo, vyzerá to tak, že sa môžem ísť. Vyzerá to tak, že tentokrát sa môžem ísť, tentokrát sú na mňa není nasratí. Aj keď neviem prečo, keď som im otrávil ten elixír. Pretože mám sa stretnúť so Slugjavom, že jo? Ja som nevedel, či sa tam mám preplížiť, alebo... či tam môžem ísť rovno, ale vyzerá to tak, že tam môžem ísť rovno. Okej, okej. Že poďme sa stretnúť s pánom vodcom všetkých týchto smraďákov tu. Dobrý večír. V okolí je nejakú kastený amulet. Použij srdce, ukáž. Kde tu je runa? Jedna je rovno tu. Sekundu, skúsime sa srdca opýtať, že čo je v tejto, alebo čo si myslí o tejto uličke. And no more the great sermons. The overseers have taken to the streets. There is a strong drink made here. Okay, to už hovorí to isté. Distilled from river crests by the taste of it. Je, počkaj, nehovorte mi, že ten kostený amulet bude pri nich. Jo, ten kostený amulet je pri nich, že? Oh, shit! Okay, jak to teraz spravím? Jedine, že by som ich... jedine, čo ma napadá... Tam sa nedostanem nijako. Jediné, čo ma napadá, že by som ich neutralizoval pomocou šipky. Tak. A tohoto posledného by som treba zdal normálne, keď sa otočí. Potrebuješ náhradný díl do palírny. Aha. Aha, náhradný klíč od palírny. Kúrňa! Takže tam sa nedostane, dokedy nezískam nejaký náhradný kľúč. Aha, vyzerá to tak, že zásoby tu rozhodne doplnili, dámy a pánové, a? Vyzerá to tak, že tu doplnili rozhodne zásoby, odkedy som tu naposledy bol rabovať. Bunting. Ten Bunting, obchodník s umnením, má skvelý vkus. Jestli tady ešte niekto stojí za okradený, tak je to on. Takže dootevře jeho safe, dostane dvakrát tolik, co obvykle. Čo keď ja otvorím jeho safe, dostane tiež dvakrát tolik, než obvykle? Ja by som sa potreboval dostať... Ja sa troška bojím, že keď to začnem otvárať, tak mi začnú hubovať. OK, viete, že tam bude musieť skočiť, že? Tak, paráda. No a čo to tu máme? Hovorím, že tu troška doplnili žnoucí pasta. Hovorím, že tu trocha doplnili zásoby, odkedy som tu bol naposledy. Oh yeah. Keby tu tak mali nejaké uspávacie šipky, aby som bol úplne najšťastnejší človek na svete. Ale to by som asi chcel moc, čo? Čo je toto? Náhradný klíč od palíry, to sme potrebovali na to, aby sme sa dostali k tej kostenej rune. Paráda. Paráda, takže ideme si pre ňu, akurát, že tam sa budeme musieť poradiť s tým jedným, mám lasom, s tým. Ten si ma všimol na chvíľku, sekundu, ja si dám Ads Dice. Uvidíme, či sa, keď sa otočí, tak ho dáme dole. Keď sa otočí ovšem. Čiže ja tam nechcem míňať ďalšiu šipku. Ty vole, otočí sa alebo čo? Jo. Paráda. Yes, super. Dobre. Dávajte mi tú runu.
Chybný mechanizmus, niečko? Ukáž, čo robí chybný mechanizmus. Nepřátelské granáty vybuchnú až po delší dobie. A to mi je docela zbytočné. Od nepriateľských granátov aj tak utekám jak besný, takže... Máme tu ešte niečo? Ne, vyzerá to tak, že nie. Jak im vôbec nepríde divné, že proste týpek, ktorý tu pobehuje, sa tu plíži s nožíkom v ruke, viete čo, skrčený okolo nich, oni že... What the fuck, mate? What the fuck, mate? What are you doing, mate? Nerozbitné dvere, počkaj, podobnou sú ale nejaké veci, čo som nevylútoval ešte predtým. Že k tým by som sa mohol dostať. Privečír! Fajn, že vám nevadí, že tu len tak behám a všetko vám ujebávam. Aha. Pravda, že znova je to na mieste. Počkaj, títo vyzerajú skoro ako nakazení. Aha, to sa dalo otvoriť. No a to je sprost, to je prúser, pretože... Tamto sú 100%... Oh fuck, tamto sú 100% výpry. Ja, oni síce nevedia, že ja som to odomkol, ale je to odomknuté. Rozmýšľam, či sa najprv idem porozprávať so Slugjavom. Ja asi by som mal spraviť najprv to. Ja by som sa mal postarať o týchto, lenže... Ja mám len 3 uspávacie šipky už. OK, skúsime to. Jedného dáme s uspávacou šipkou. Well, ja som ich nezabil. Dúfam, že to nebude na mňa, pretože ja som ich nezabil, ja som ich len raz sekol a zabili ich kolegovci. Shit. What the fuck, Chrissy? Ja aj tu robím taký strašný bordel, ty vole. OK. Proste ty piče, prídi korvo a začne tu odomýkať dvere a zrazu tu začne totálny bordel nastávať. Dúfam, že toto mi nepriráta, ale týchto typazov, hej. Fakt dúfam, že mi ich to nepriráta, pretože ja som ich nezabil, ja som ich len rasekol a oni padli na chrbát a potom ich dorazili kolegovci, takže to v podstate není moja vina, jo? OK, fuck it. Ty piče, za túto misiu bude taký strašný chaos. Ja z toho jeden poserie. Máme tu ešte niečo, čo by sme mohli ujebať? Ne, vyzerá tak, že nie, takže musíme ísť za Slugjavom. Takýmto ešte sa popozerám trošička, dole som to vylutoval všetko. Tu sú elixíry, ktoré som im otrávil. Takže Slugjav nebude mať nič proti mne, hlavne to, že im tu všetko ujebávam. Okej, nejaké sardinky, dávate mi tie sardinky. Okej, Pieru v elixír a tu máme samotného Slugjava. Ale Slugjava, alebo Jova, Jawa, Jova, čo ja viem, jak sa to číta, to je jedno. Okej, Pieru v elixír si zoberiem. No! Teraz, aby sme sa stretli so samotným veľkým vodcom celej mafie, Duvolskej. He is a villain if I judge your looks aright. A villain I might have some work for. Somebody put plague in the brew tank. Half my men are weepers. Trapped 3 of them in the distillery. Rest are wandering in the street. Since it's so, and I find myself short of able bodies, I may have a point of interest for you, see? Way I figure it, there ain't nobody worth killing round here except those 2 Pendletons over at the Golden Cat. I'm right, ain't I? See, slack your nose. Them boys are twins. Rich, mean, and weird. Worse than most of their ilk. They've been laying low there a while, not sure why. There's a lot of security at the Golden Cat tonight, though. Special guests and the like. But you're gonna walk in there, dressed like that, and kill the Pendleton brothers? Maybe I got a better way to take care of them, too. If you're doing something for me first, understand? Someone, I don't know who, is killing my men, taking my territory, stealing my goods. Might be a fellow named of Galvani. I sent my best man to investigate, but he went missing and... Well, now I need someone to find what happened to him.
Go to this Galvani's place. He lives nearby off Clavering Boulevard. You do that for me and I'll get you a better way into the Golden Cat. OK, zdej sú Crowleyho posledný slo... myslím, že už sme niečo získali, čo sme mali získať. What's this? Information from my missing guy. Let's have a listen. Jo, to je to, čo som našiel u toho doktora, že jo? It's me, Crowley. I'm making this in case I don't make it back. He was right. There is someone once you did. Wants to take over the distillery and the whole Bottle Street gang. And you'll never believe who it is, neither. At first I did. That's why it taken me so long. I wanted to be sure. And what's that? Hard! No! No! Ah! So Crowley's dead. Too bad. He was one of my best men. Still, you and me had a deal, and Slackjaw never goes back on a deal. Take this key. It ain't for the Golden Cat, no. This key's for the captain's chair. A hotel abandoned since the plague gutted this part of town. Take the stairs to the top. You can use the roof to get into the Golden Cat brothel. See that? Slackjaw keeps a bargain. Just as good as them men who run the city. Maybe a little better. You think about that. Now maybe we can help each other out again. I could get rid of the Pendletons for you, quiet-like and without killing them. But you gotta do something for me in return. OK, to znie zaujímavé. Takže prvá vec. Dostali sme kľúč od toho hotelu, do ktorého som sa nevedel dostať skrz ten kostený amulet. Takže máme zadné vrátka do toho bordelu a navyše máme otvorený vstup k tomu kostenému amuletu. A druhá vec, Slackjaw nám ponúka aktuálne možnosť zbaviť sa Pendletonov bez toho, aby sme ich zabili. OK. The cat's having a big reopening tonight. Lot of money clients. Including an arts dealer named Bunting. He's got particular tastes, or so I've been told by some of the ladies. Got some pretty fancy stuff locked away at his place. And the only thing preventing me from nabbing all that loot is the combination to his safe. Of course, the Pendletons have been camped out there for months too, not sure why. So that means a lot of the City Watch and other soldier types. Bring me that combination, my masked friend. And then I take care of the Pendleton brothers, just like that. You ain't never even gonna touch them. And I promise, I won't kill them, and no one will ever see them again. Now if that ain't a deal, Slackjaw don't know what is. OK, takže máme možnosť sa ich zbaviť bez zabitia. A navyše popri tom získame ešte aj kombináciu k tomu sejfu, k tomu amuletu, ktorý tam je. Oh my fucking god! Sounds good! Sounds good to me! OK, takže... Hejo, myslím, že máme správnu... sme na správnej stope, dámy a páni, takže čo nám teraz zostáva je... Jumpity jump sem, OK. Čo nám teraz zostáva... Prečo vlastne skáčem tadeto, keď tadeto môžem normálne ísť? Čo nám teraz zostáva je dostať sa práve do toho hotelu tam, ísť si prekostený amulet. Čo to bolo? What the hell? What the hell? Vypri! OK, vyzerá tak, že tu majú ďalší problém s výprami. Fakt netuším, hej Slackjaw, fakt netuším, aký zmrt ti mohol otráviť ten elixír, ty pičo, kámo. Až ho nájdeš, tak dúfam, že ho poriadne rozjeveš po dvore. Ty vole, aký hajzel to mohol spraviť, pozri, polovička tvojich ľudí teraz výprov. What the fuck? No to sa nerobí, to sa teda nerobí. OK, ja tu vyjebávam úplne s každým za korva. Korvo, najväčší vyjebanec, ktorý vyjebáva s každým druhým. OK, dobre, takže tu to máme poriešené kompletne, títo tu všetci chrápu ešte. Jo, tamten je v pohodičke. Takže, čo nám teraz zostáva je dostať sa do toho... Nemožné, ale píču, všetko je možné, keď veľmi veríš. Keď si budeš dlho hovoriť, že... Viem skočiť...
10 metrov, viem sa teleportovať, viem sa zneviditeľniť, viem zastaviť čas. Všetko je možné. Neverte nikomu, kto hovorí, že to nie je možné. Keď chcete byť cestovným lietadlom, môžete sa stať aj cestovným lietadlom. Je to na vás. Nikdy si nechajte svoje sny vyhovoriť. Keď si myslíte, že sa viete teleportovať, keď si myslíte, že viete lietať, proste otvorte okno z toho 6. poschodia, skočte a povedzte si, ja letím. Sice to bude len asi na 3 sekundy, ale zalietate si. Keď stopí, nikto to neskúšajte, kokoti. Si robím pravda, že píču. No dobre, dobre, dobre. Takže jumpity jump sem. Jumpity jump sem. Okej, tu by ma nemali vidieť. Ty vole, ja som sa neplížil, ja som idiot. Jumpity jump sem. Otvorené, yes! OK, takže sme v tom našom hotelíčku. Sekundu, dáme si... Alice Dice. Mal by som asi za sebou zavrieť, aby si nenapeli tí zasraní strážcovia zákona. Ty vole, jediný zákon som tu ja. I'm Batman, I'm Karma. Dneska ešte tu budeme mať nejakých výprov. Zoberiem si toto. O, amulet, ukáž, čo to máme. Nový kostený amulet, ukáž, čo máme, aký. Funebrák. Poneseš-li mŕtvolu, bude sa pohybovať o nieco rýchlej, čo je docela dobrá vec, takže Albin ide do prdele a ideme... Funebrák, what the fuck? Čo to je za názov, že funebrák? No je rozdá, že teraz sa môžeme dostať... Oh-oh. Páde do pič, Chrissy! Pochcane, Chrissovrahy! Ty vole! Z ničoho nič Chrissa. Máme si Ads Dice, tady sa ďalej nedostaneme. Ukáž, budú tu ešte nejaké krysy? Ne, vyzerá tak, že nie. Dostaneme sa pekne navrch a dostaneme sa tady to nejakým tajným vchodom do Golden Cat. Paráda, dámy a páni. No, som zvedavý, ako to lázne v Golden Cat lázne. Každý tomu hovorí nejak inak, ale okej. Ó, toto je docela dobrý vchod, myslím si. Hra je po svoje možnosti. Oblasť ve hře sú posiť všemožnými trasami, ktoré umožňujú veľké množství provedení tvého úkolu na domek, leden žím si, na zemi, krysí tunely, vodný príkop je skryša, ale to už ste mi raz hovorili, prečo mi to hovoríte druhýkrát? Som není idiot. Ja viem, že tak vyzerám, ale fakt som není. Aspoň teda myslím. OK. Dámy a páni, jednoznačne budem končiť epizódu, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila, ak áno, prcnite tam like alebo páči sa mi pod videjkom, odber, čekni Facebook a uvidíme sa v ďalšej epizóde Dishonored. Majte sa.